Na Slovensku preverujú ďalších 2 ľudí v súvislosti s nebezpečnou novou chrípkou známou aj ako prasacia. Ide o muža a ženu, ktorí pricestovali z USA. V oboch prípadoch zatiaľ u nich nebezpečný vírus nepotvrdili. V prvom prípade ide o muža, ktorý na Slovensko pricestoval z Kalifornie. Po pár dňoch prišiel k lekárovi so zdravotnými problémami. Jeho vzorku krvi preskúmali včera popoludní v laboratóriu. My vyšetrili biologickú vzorku človeka na respiračné vírusy. Vzorka bola v základnom screeningovom teste pozitívna na chrípku typu A. A túto skutočnosť sme oznámili hygienickej službe Slovenskej republiky. Chrípkou typu A je tzv. Nová chrípka. Nebezpečné bolo i to, že muž po návrate na Slovensko zorganizoval party, kde bolo množstvo ľudí. Vzorku preverili dnes aj v Národnom referenčnom centre. Nebol u neho potvrdený zatiaľ vírus H1N1 subtypu, ktorý sa nachádza v oblasti Spojených štátov, Mexika, Kanady. Ďalšou podozrivou je žena, ktorá prišla na Slovensko z dovolenky zhodou okolností tiež z USA, ale z Floridy. So zdravotnými problémami prišla k lekárke v Modre. Náhodne som si všimla, že bola veľmi pekne opálená, tak som sa jej pýtala, či pracuje v záhradke. Povedala, že nie, vrátila som sa z Floridy. No a tým to začalo. Mi bolo doporučené konzultovať pacientku na infekčnej klinike s tým, že zabezpečiť prevoz sanitkov na toto oddelenie. Žena nakoniec spoločnosti kamarátky, s ktorou v Amerike bola, prišla na oddelenie vlastným autom. Výsledky týchto testov zatiaľ nie sú známe. Podobne ešte testujú aj vzorky muža, ktorý pricestoval z Kalifornie. Na definitívne výsledky testov lekári ešte čakajú. Mohli by byť známe už zajtra. Zuzana Eliášová a Michal Hečko, televízia Markíza.